Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš povedal: Beda vám, farizej, lebo dávate desiatky z mety, ruty a z každej zeleniny, ale spravodlivosť a Božiu lásku obchádzate. Toto bolo treba robiť a tamto nezanedbávať. Beda vám, farizej, lebo máte radi prvú stolicu v synagógach a pozdravy na uliciach. Beda vám, lebo ste ako neoznačené hroby a ľudia ani nevedia, po čom chodia. Vtedy mu povedal, ktorý si zákonník: Učiteľ, keď takto hovoríš, aj nás urážaš. On mu povedal: Aj vám, zákonníkom, beda, lebo zaťažujete ľudí bremenami, ktoré nemožno uniesť, ale sami sa tých bremien ani jedným prstom nedotknete. Počuli sme slovo Pánovo. Pochválený buď Ježiš Kristus. V úvode svätej omše som hovoril, že nie je vyšší liturgický úkon na oslavu Boha, ako je svätá omša. A hneď za ním nasleduje ruženec. A predsa Panna Mária v Medžugorji, ale aj vo Fatime, ponúka ruženec. Prečo nie svätú omšu? Lebo každý deň na omši nemôžeš byť. Bola pandémia, koľko ľudia nemohli byť. Ale ruženec sa môžeš každý deň modliť tam, kde si. Len sa prosím ťa, nevyhováraj, že nemáš čas. To mi len nehovorí, ja ti to neuverím. Pán farár, ja mám 3 deti. Ja mám 323 a vymodlím sa. Najmenej 4 ružence. Nehovorím pre chválu, ale pre pozbudenie. Bežne 10 ružencov a takedy, keď idem cestu do Bratislavy, ešte viac. Ale nie preto, aby som sa chválil, aby som ťa pozbudil, aby som ti povedal, že nie, že nemáš čas, tak si urob čas. Tak si urob čas. Na ruženec si urob čas. Ruženec som videl modliť sa veľa moju babku aj moju mamu. A viem zo života, aby som mohol rozprávať, čo ruženec urobil v našej rodine. Otec bol agresívny alkoholik. Matku sme videli rovno klačať takto pred krížom a vedľa Panna Mária. Ako deti sme skúmali, či to myslí vážne, jak to je ona rovno, jak svieca. A my kolo nej sme sa krútili, nevydržali sme klačať tak dlho, až sme sa modlili. To sa mi tak vpilo, jak sa povie, do krvi. A tak ruženec ma sprevádzal celý môj život. Stále, keď mám čas, tu chodím dosť často na Mariánsku horu, akokoľvek autom, na koni, motorky, hodziak, tu prídem peši, hodziak, a vždy sa modlím ruženec. Však po ceste, na koni, to tam, nazad, koľko ružencov. Však, no a pamätám si, keď som pred rokmi, bola moda padať, padol komunizmus, no ja som spadol, mal som úraz v Tatrách a potom som sa prihlásil do seminára. Nevedel som, či mám ísť, alebo nemám ísť. Poznal som svoju povahu a si myslím, môj Bože, ja neviem, jak to ja budem v seminári. A tak som išiel a nikomu som nepovedal, že idem do seminára. Však ani moja mama nevedela, nikto nevedel to. Ja som tak išiel, si myslím, Bože môj, to jak to? A prvý deň, keď som mal nastúpiť potom do seminára, pamätám si poslednú noc, som zazvonil u sestričiek, reholných sester po Prade a pýtal som sa, či môžem u nich spať. A oni, čo, spať? No, u nás? Hej, u nás? No, u nás chce spať? Áno, prečo? Nepovedal som im prečo. Ale jak zaspali, ja som vošiel do kapličky, potrval som byť s Ježišom. Modlil som sa celú noc. Čo? Ružence. Alebo som vedel, Bože môj, kto vie, či to je dobre, však ja nie som taký pripravený. Moji kolegovia, kamaráti, budúci kňazi alebo bohoslovci, čo boli, oni vedeli čítať. Lekcie čítali, ja som nikdy nečítal. Môj Bože, však ja neviem, tie liturgické predpisy, ja toto vôbec neviem. To ja som len po tom páde, čo som v Tatrách zažil, a kde ma 6 horolezci dávali dolu z Gerlachu a potom do Popradskej nemocnice, tak som slúbil Pánu Bohu: Ježišu, dal si mi život, vrátim ti ho naspäť. A budem sa venovať tým, ktorí to najviac potrebujú. Netušil som, že Ježiš to zoberie vážne. Hej, no tak poď sem. Však a išiel som do seminára, bál som sa a preto som sa modlil. Celú noc som sa modlil, ruženec za ružencom, a tak som postupne tie svoje záľuby, tu kimono, karate, tu na pušku, polovníctvo,
tam lano, horolezectvo, koňa, všetko postupne som vešal na ten klinec, aj svoje dievča, ktoré som mal veľmi rád. Však to som vedel, že to posledné, Bože, nedokážem zrobiť, jedine s tvojou pomocou. Môj Bože, to posledné neviem, nie že nechcem, neviem. A neviem, či mám ísť do seminára, či nie. Len som sa modlil. Ráno však som nastúpil. Pamätám, som prišiel domov, mama hovorí, kde si bol? Ale mami, dačo som vybavoval. Rozlúčil som sa s mamou, mama plakala pod ochranou Matky Bože, mala v ruke ruženec a ma vyprevádzala do seminára. Ujo Soska vedla starý pán, že mŕtvy, ten tiež plakal. Hej, hovorím, Maroš, drž sa, modli sa tu za nás, hej, nebojte sa. Rozlúčil som sa s mamou, rozlúčil som sa so susedou, so všetkými. Štartnul som staré auto, prešiel som pár metrov, pív šus defekt, pánečku. Hneď som sa privítal s mamou naspäť, aj so susedom. Ti sa smiali, aj plakali, hneď aj všetko to slovo provoval defekt, pív, praskol mi zdvihak. Rýchlo druhý zdvihak požičať, také prekážky. A o tom rýchlo mama hovorí, jak tu ideš, synu, však máš zbabrané luky, odolej a to. Mami, to už teraz na to nie je čas, to je menej podstatné. S mydlom som nemohol umyť a solvinu som nemal, to už len tak. Ale pamätám si, našiel som si priestor a čas. Deň predtým s panom Máriou, celú noc. A potom tu som vyšiel na Mariánsku horu. Tu som si sadol a pozeral som sa do slnka. Rád sa pozerám do slnka. Rád, naozaj na západ slnka. Rád sa pozerám na západ slnka. Pripomína mi to večnosť. Sedel som tu a čakal, kým slnko zapadne. Si myslím, môj Bože, slnko tam zapadne. Starý spôsob života je fúč a začína nový. Bože, som na to vôbec pripravený? Nie som. Matka Božia, stoj pri mne. Tu som si bol pýtať pomoc. Tu, presne tu, na Mariánskej hore. Však s ružencom samozrejme pozeral som na západ slnka. No a vždycky, keď som mal, teraz to tak poviem, som mal nejaké väčšie životné rozhodnutia, vždycky to bolo s ružencom. Áno, často aj celú noc. Dneska som rozprával práve s jedným kňazom, ktorý ma raz prichytil v noci, lebo som nevedel, že zamontovali tam poplašné zariadenie. A sme sa smiali obidve. Dneska som s tým kňazom rozprával. Modlil som sa ruženec a veľa sa modlím ružencov. Veľa ružencov. Starý spôsob života a začína nový. Nič nie je lepšie, keď to starý spôsob života chceš zanechať a nevieš, jak to nechať, alebo nevieš, či to dokážeš s panom Mario. S panom Mario a s ružencom. Človeče, ruženec môže mať vždy pri sebe. V každej nohavice, ešte aj v monterkách mám ružence. Všade, kde idem, mám ruženec. Vieť, mám možnosť okamžite sa modlím ruženec. Okamžite. A vidíte, kto ste čítali Valtortu, tak viete dobre, že Maria Magdalena, teraz teologovia hovoria niektorí, môže to byť, nemôže byť, to nechám na teologov, ale vo Valtorte to hovoria, že svätá Marta bola sestrou Marie Magdaleny, tamto ich dávajú spolu. A keď pán Ježiš hovoril o stratenej ovečke, Magdalena sa stratila. A Marta hovorila Ježišovi, Ježišu, bojím sa o svoju sestru. Neboj sa, Marta. Ned jej je na najlepšom mieste. Kde môže byť na najlepšom mieste? Je pri mojej matke. Magdalena, starý spôsob života, pozri, pri Pani Marie. A nový spôsob s Panou Mariou. To je ono. Preto tu chodevame na Silvestra. Starý rok, posledné minútky tu, pri Pani Marii. A nové sekundy, stotiny sekundy tu, Pánom Mariou, predtým som chodeval sám, prvýkrát som tu prišiel na koni, o polnoci sestričky, čo to, ako, že by som omšu chcel slúžiť. Sám som mala so sestričkami. Som doslúžil omšu a sa opýtali, a kde máte auto? Pri strome priviazané. Koňa. Však sestričky povedali, do rána sme nespali, sme mysleli, že vás vlci zožrali. A potom si myslím, prečo by som len ja mal chodiť? Kritizujeme mladých, že všeli ako žijú, a tak dajme im priestor. No odtedy sa tak zaužívalo a každý Silvestra. Posledné starý rok tu a prvé sekundy tu, pri Pani Marii, tak aj ty. Posledné veci, starý spôsob života, nevieš pretrhnúť, alebo nevieš, či, jak im s Panom Mariou to vyjednávaj. Cez matku vždycky najlepšie k otcovi. Správna mariánska úcta vždy nás dovede k Ježišovi. To Ježiš vedel a preto povedal Marte, ty sa nič neboj. Je na najlepšom mieste pri mojej matke. Pana Maria pekne Magdalenu premenenú. Už tu s úmyslom žiť nový spôsob života privedla k Ježišovi. Toto robí matka. Cez matku, nerad požívam slovo bezdomovec, bezdomovci alebo kruserári, najlepšie sa cez matku vráca nazad do rodiny. A cez matku Božiu pánečku. Ona nikdy nevyčítala, nikdy nikoho nesúdila. Ona vždycky pomáhala a správna mariánska ústa vždycky nás privede k Ježišovi.
Vždy privede k Ježišovi správna mariánska úcta. Kto ste čítali Valtor, tu viete, že jak pán Ježiš u Lazara v noci čakal na Judáša, Judáš sa cez zadnú braničku vracal naspäť, bol za babami, popíjal, hýril a myslel, že Ježiš o tom nevie. Pán Ježiš plakal a čakal ho. A keď on dačo hľadal, že dačo ešte vypije, zje, bo bol hladný, smedný, a Ježiš sa ozval, keby Judáša cuklo, ale Judáš, zjedz dačo, vypí dačo a hneď teraz choď. Hneď teraz choď, kde mám ísť? Choď dolu cez Jericho a choď k mojej matke. Keby to isté urobili, jak, jak urobila Maria Magdalena, dneska by sme sa modlili, svätý Judáš, oroduj za nás. On to nezrobil. Jediné Panna Maria a Pán Ježiš vedeli, že on zradí. Keby to povedali Petrovi, ten by ho zabil. On by ho zabil najprv a potom ho ľutoval, ale najprv by ho zabil pre istotu. Zabil by ho. Hej. Čiže iba Panna Maria vedela to a Pán Ježiš chceli ho zachrániť, Judáš nechcel. Judáš nechcel. Starý spôsob života, keď nevieš opustiť, ak chceš a nevieš, jak na to, choď ku Panne Marii, nájdi si cestu, jakokoľvek si nájdeš cestu Matke Božej. Povedz, Matka Božia, neviem, či ten starý spôsob života už opustím, bo nemám sil, príliš ma laká ten hriech, príliš ma laká tá slabosť, príliš, neviem, Matka Božia, ale chcem sa zmeniť, chcem, len nemám sil, nemám odvahy, nemám spôsobu, nemám, ale chcem. Iba do nemoty opakuj Matke Božej, že chceš. Iba jej opatuj, že chceš. Opakuj, do nemoty opakuj, chcem. Starý spôsob života opustiť a nový začať. Zabiť v sebe to farizejstvo a to zákonníctvo, jak sme v dnešnom čítaní čítali evaneliu. Panna Maria nikoho nesudila. Každému sa snažila pomáhať. V Medjugorje poznáte ten obrázok. Keby ste vedeli, jak vás milujem, plakali by ste od radosti. To je Panna Maria. Čiže cez starý spôsob života, keď chceš opustiť, chceš, ale nevieš, keď povieš chcem, ale neviem, v tú ránu z Prusserara Simpatiak. Len povedz chcem. A Boh môže konať. Len povedz chcem a Ježiš ťa okamžite chytá za ruku. A veď on vie, veď sám to povedal, bezo mňa nič dobre urobiť nemôžete. A Panna Maria ťa presne tam zavedie k tomu, kto ti vie pomôcť. Bezo mňa nič urobiť. Nemôže byť dobrý kňaz bez pomoci Božej. Dobrý otec, dobrá matka. No tak ty, keď povieš chcem, ideš do spolupráce s najsilnejšou bytosťou v celom vesmíre. So všemohúcim Bohom. On nehľadal najsvetejší ani najmudrejší. To by sa nahľadal aj načakal. On hľadal ochotných. A z ochotných si urobil postupne špičkovo svetých a špičkovo múdrych. Však toto robí Boh. Hľadá ochotných. Ochotné je moje srdce. Tak sa modlí Dávid. Koľko mal za ušami? Kopec vecí urobil nemudrých. Kopec vecí urobil hriešných. Ale on píše v knihe Žalmov, ochotné je moje srdce. Nie sveté, ani mudré. Ochotné. Ochotné je moje srdce. Mám kamaráta, ktorý bol v horskej službe. A keď som bol horolezec, nebol som nejaký slávny horolezec, ale poznal som chlapcov z horskej služby, oni poznali mňa. A keď toľko medializovali nás policajti, obklúčili nás tam, potom vlačili ma po súdoch a kdekade a dávali to z televízii a oni prišli z horskej služby a prišli za mnou a hovorí, Maroš, neby tej tvoje starostky, ani sme nevedeli, kde si zmizol, ty statier. A donesli mi, jeden mi donesol rúbsák, jeden čelovku, rukavice, koňa, druhý koňa, ešte potom mi všeličov nanosili však. A ten jeden potom prišiel sám a hovorí, sám to hovoril, vieš Maroš, ja som tak žil bez Boha. Takedy mobile neboli. Neboli mobile, boli len vysielačky. A keď vysielal, tak mohol iba hovoriť, ale nemohol počuť, čo ten druhý hovorí. A potom musel povedať príjem a prepnul na príjem a vtedy počul, ale zase nemohol hovoriť. Mohol alebo hovoriť, alebo počúvať. Iba toto mohol robiť. Nemohol naraz obidva jak cez mobil. Na tej vysielačke on toto robil, zapnul si vysielačku a hovorí, išiel som na Terryho chatu. Hej, a išiel som tam, alebo neviem teraz, či nie na zbojničku náhodou, hej, išiel na chatu a teraz si zoberte zo Slavkovského štítu smerom k Varaškovému plesu. Hej, tak to je na zbojničku, to znamená, išiel, spadla lavína. A on mal v rúbsáku vysielačku. On mal vysielačku v rúbsáku a na príjem. Teda počul všetko, čo rozprávajú, ale nemohlo jeho počuť. A on, jak išiel, zasypala ho lavína. Nás ako horolezcov učili, keď nás zasype lavína, čo máme robiť. Hej, vzduchovú bublinu rýchlo, alebo sveter, alebo čo, kde si sa skryť a nejak tak, hej, tú vzduchovú bublinu urobiť.
A vedeli tak, tí, keď ho zasypala naraz, on počul už krátko na to, hej, spadla lavína dolu smerom k Vareškovému plesu do Slavkovského štítu a zasypalo tam nášho Martina. Martin sa volal, zasypalo ho. Hned vyrazili horskáči, horská služba vyšla, išli ho hľadať. Hľadali ho a vedeli, že tak 2 hodiny človek vydrží pod lavinou, podľa toho, jaká je, či je prašná lavina, bo ťažká, tá ťažká ti vyklbí ruky, nohy, tá prašná ťa zaskôr zadusí. To sú už také tie horolezecké tie pomocky, jak to učia tých mladých horolesov. No a jeho tak zatlačila tá lavina a predstavte si rovno k tomu potoku, čo teká do Vareškového plesa, tam ho zatlačilo, úplne ho tak zatlačilo. No a teraz on tam ležal, vykrútené ruky, nohy tak a hovorí a počul z rúbsaku, kde mal tú vysielačku na príjem. A hovorí, hej, Martin ešte nedošiel na chatu, ty asi ho zasypala lavína, ideme. Išli, hľadali ho vyše 2-3 hodín a povedali, on už aj tak nebude živý. A on bol živý, on to všetko počul. On už aj tak živý nebude, budeme ho hľadať až ráno, lebo to už nemá zmysel, ide noc. A hľadali ho, hľadali nič, tie palice také naštrubovace, tie teleskopické, štuchali. A hovorí, Maroš, či veríš, či neveríš? Ja som sa začal modliť. Naraz som si spomenul, babka sa modlila ruženec. On taký, nechcem povedať frajer, ale taký playboy, baby za ním brali, on tak modlitba nič. A naraz dotlačený k Pani Marii. Začal som sa modliť k Matke Božej. Tak, jak som vedel, možno som dopletol dač, ale modlil som sa. A oni hovorili, no už končíme. A ja som kričal pod snehom, nejte, tu som, ale nikto ma nepočul. Nevedel som, čo mám robiť, len som sa modlil, Matka Božia, prosím. A naraz tou teleskopickou palicou mi pichli do ruky. Ja som chytil tú palicu, a hovorí, jak som ju chytil tú palicu, len som ju podvihol tak trošku, koľko sa dalo, hore-dole. A chlapci hovorí, tu je, pod nami, kúkaj, však palicu dvíha. Zachránili ho. A on prišiel ku mne a mi podaroval nádherný rúbsak. No, tak jeden z mojich chlapcov ho za pivo predal. No, tak je. Ale bol to krásny rúbsak. Tešil som sa asi 2 minúty z neho. Povedal farár, požič mi rúbsak. Požičal som ho už nenavratne. To bola nenavratná požička. No, a teraz si predstavte, našiel cestu k Bohu. Cez koho? Cez Pannu Máriu. Starý spôsob pustil, chytil sa nového. Cez koho? Cez Pannu Máriu. Starý spôsob života. Možno si myslíme o sebe, kto vie čo, namýšľame si. Z času na čas Pán Boh odťahne ruku a naraz badáme, že nesme až takí svätí, až takí mudrí, ak sme si mysleli. Nesme až takí. Však nesme až takí. A Pán Ježiš hovorí, ak vaša spravodlivosť nebude väčšia, ak spravodlivosť farizejov a zákonníkov, nevôjdete do nebeského kráľovstva. Akú spravodlivosť mali farizeji a zákonníci? No farizeji bol kto? Keď sa mojich ľudí spýtam, chceš vidieť farizeja? Všetci povie, hej, naozaj? Kúpni dneska večer do zrkadla. I panečku, cukne to každého. V každom z nás drieme farizej a zákonník. Farizeji sa robili svetejší, jak Ježiš, a zákonníci mudrejší, jak Ježiš. Svetejší, jak ostatní ľudia a mudrejší, jak ostatní ľudia. Ja sa nerobím svetejší. Nie? Vždy, keď ohováraš. Keď ohováraš, osočuješ. Však ja som len pravdu povedala. No, to je ohováranie. Nech sa ti páči. Hej, pán farár, to ohováranie, to je hriech? 14-ročné dievča, keby Ameriku objavila. No? Tak o čom budeme rozprávať, pán farár? Ženy, však 14-ročné ohováranie, hovorím síce pravdivo, ale zbytočne. Zbytočne o chybách iných. To Panna Mária nerobí. Ak ešte klameš na druhého, to je osočovanie, ešte ťažší hriech. Lebo ty okrádaš toho druhého hmotné duchovné statky, ktoré by on mohol dostať, ale nedostane ich kvôli tebe. To je on, to je ona a ja som ju chcela volať za krsnú. A už si ho ukradla o duchovné dary. To je on, to je ona a ja som ju chcela prepísať dom. A už si ho hmotné statky okradla. Vidíš, keď ho varáš, osočuješ. Však, no a prosím pekne, koľko je tam súdu. A v prvom čítaní sme počuli, jak svätý Pavol hovorí, bez výhovorky každý, kto súdi toho druhého, tak bude brať na zodpovednosť. V prvom čítaní, dneska sme to počuli. Však, a sme prekvapení, Pán Ježiš hovorí, kto súdi, bude brať na... On,
nie že súdi, ale odsudzuje priamo farizejov a zákonníkov. Bol milosrdný k ženám hriešnicám, bol milosrdný Matúšovi, ktorý bol to isté, čo Magdalena, len v mužskej podobe, k Zachejovi, Tunelarovi, k Matúšovi, Svetákovi, dokonca k zabijakom. Lotor na kríži zabil, tesne predtým zabili matku s deťmi, lúpežný prepad. A on bol ku nim milosrdný. Ale bol mimoriadne tvrdý jedine k farizejom a zákonníkom. Mimoriadne tvrdý. Hej. Svätý Gregor hovorí, beda človeku, ktorý kráča po dvoch cestách, niektorý padne na tú druhú hriešnu. To môže byť sympatiak a veľký pruserár a veľký sympatiak. Možno 365 krát za rok padne na tú druhú cestu a povie, Bože, odpusť, nechcem tak žiť. A v tú ráno z tohoto pruserára stáva sa sympatiak. Okamžite Boh koná. Svätý otec František hovorí, Ježiša nezunovalo nás odpúšťať, nás zunovalo prosiť ho odpustenie. Čiže ten, ktorý prosí, to znamená, nekráča po dvoch, ale padne na tú druhú cestu. O tom ja nehovorím. Svätý Gregor hovorí o tom, ktorý kráča po dvoch cestách. Mám hriešnú známosť a nechcem sa jej pustiť. Nie, že neviem, nechcem. Kráčaš po dvoch cestách. Mám fľašku skrytú a ťapošku a furt si ju dám. Nechcem sa pustiť fľašky, nechcem sa pustiť drogy, nechcem sa pustiť ohovarania, osočovania, nechcem odpustiť jej, a ešte ani jemu. Nie, že nevieš, nechceš. Beda človeku, ktorý kráča po dvoch cestách. Na tých je Pán Ježiš tvrdý. On nemôže konať. Prečo? Rešpektuje tvoju slobodu. A ty slobodne odmietáš Boha, keď zotrváš na tej ceste. Preto Pán Ježiš tvrdo ide na týchto ľudí. Veľmi tvrdo, pretože ich chce zachrániť. Aspoň tým, takou bázňou, tak chce ich zachrániť. Hej? Ale na tvrdo ide ostro, na farizejov zákonníkov. Farizej si vtedy, ak druhých ohováraš, osočuješ, znamená, robíš sa svetejšia než ti druhý. A zákonník? Vtedy, keď sa vysmievaš druhých ľudí. Robíš sa mudrejší, jak Ježiš. Farizeji sa robili svetejší, jak Ježiš, poučovali ho, a zákonníci mudrejší, jak Ježiš. A ty sa robíš mudrejší alebo svetejší než svoji blížni, tak to isté máš v sebe, farizeizmus a zákonníctvo. Ako z toho von? Cez Pannu Máriu. Prvé priznaj vinu, tak jak Magdalena, tak jak Matúš, tak jak Zachej a mnohí ďalší po nich. Priznaj vinu, odpusť môj Bože. A cez matku kúkaj, hľadaj cestu naspäť Ježišovi. Matka Božia, to o mne dneska farár kázal. To mňa sa týka. Áno, môj Bože, ohováram ľudí a osočujem. Áno, som klebetná, ohováram, osočujem. Mierim na ženy, lebo tu sú ženy slabšie. Muži sú šiesti Boží príkaz slabšie a ženy osmi Boží príkaz. To je práve ohováranie, osočovanie. To tam patrí. No a prosím pekne, to je to, keď priznávaš, akurát začínaš liečiť svoju dušu. Keď sa vysmievaš tým druhým, robíš sa mudrejším. To ako keby si ty nikdy neschybil, ani nikdy by si sa nemohol pomýliť alebo niečo blbé urobiť. Dajme na to pozor. Toto je presný opak mariánskeho ducha. Panna Mária toto nerobila. Presne toto Panna Mária nerobila. Toto si vyprosme pri dnešnej návšteve Panny Márie, v takom nezvyčajnom čase, ale je to 13. oktobra, 104 rokov od posledného Fatimského zjavenia, keď veľa sa rozprávalo, že bude koniec sveta a tak ďalej. To sú iba blúdne famy. Prečo? Kedy bude koniec sveta, Ježiš povedal, to vie jedine všemohúci Boh. Keď ti takto hneď povie, teraz bude koniec sveta, bude, potom bude, to... Nekecaj. O tom vie jedine Boh. No a keď sú také príznaky, no tak ti poviem. Boh môže zmeniť aj svoju myseľ. Napríklad v Ninive nepochybuje o tom, že Ninive by bolo zničené. Ale keďže robili pokánie, Boh zmenil názor a zachránil Ninive. Kto ste čítali Faustínu, viete, že na jej príhovor Faustíniny Boh zachránil Varšavu. Vidíš? No tak sa modlite, ruženec. Na váš príhovor. Na nás všetkých príhovor. Boh môže zmeniť. Samozrejme, že si zasluhujeme trest. Samozrejme.
ľudia 21. storočia, to taký trest si zaslúžujeme, že až zaslúhujeme si to. Hriechy proti Bohu to len tak dudní, čo všetko je na prvom mieste pred Bohom. To z desatora ten prvý porušujeme na prvú šupu. Všetci. Celý svet sa dá povedať. Však. No ale zo pár ľudí, ktorí sa budú modliť a čo? Práve ruženec. Tí môžu zmeniť. Totálne môžu zmeniť. Tak jak mne sa totálne zmenil život, len tak vonku som prišiel, dá sa povedať, z ulice, pretože som mal také dlhšie vlasy, bo sme nemohli mať vlasy. Som zmaturoval dlhé vlasy, ešte červenú pasku som si dal, dneska sa z toho smejem, však ten farár mi to pripomína, jak som tam prišiel do Nitry. Ešte aj ten druhý bol farár, pri ňom to povedali takú pasku, však. No a ja som z ulice zvonku zarastený strapatý, však ešte žlté topánky som mal, tak som prišiel do seminára, ani som nevedel, že čierne treba mať, no. Čo za nič som nevedel. Až ma biskup zavolal, biskup Sečka, poď sem, Marian, čo to máš? Čo mám? Čo to máš obuté? Jako topánky. Ja som iné topánky nemal, bo som chodil stále v teniskách a mama, keď som povedal, mami, vieš čo, do seminára by som asi mal mať topánky, ale v Tartiovke som videl v tom vlastnom obchode, také sú tam, také žlté, to sú lacné, toto stačia mi. Ešte to je jedno. No prosím, čo ja som vedel? Ja som ani tie veci nevedel, nič. Keď som prvýkrát čítal lekciu v seminári, pamätám si, šestáci sa tak posadili, tak si dali ruky, čo je, Maroš dneska číta, to bude sranda. Si myslím, môj Bože, jak ja budem kázať, keď čítať neviem. Si myslím, môj Bože, som dobre na tom mieste, som tu dobre, že idem za kňaza. Neviem, môj Bože, Matka Božia, koľko som sa umodlil. A prosím, pred vysviackou som zmizol, jednoducho som sa modlil. Ružence a pred primiciami ani som doma nebol. A jaké mám vám urobiť pozadie, alebo, a mne to je jedno, jaké pozadie urobíte. 18. júna som mal vysviatku a 19. primicie, ja som sa vôbec nestaral, jak budú primicie, aké pozadie, či čo to na stene. Do dneska neviem, aké som mal pozadie vlastne vzadu. Neviem. Povedal som, že chcem malé primicie. A bratia hovorí, jakže malé? No malé, ja chcem mať skromné primicie. A bratia hovorí, vieš, koľko nanosili ľudia jedla? Celá rodina nezjeme to za rok. No, tak som otočil kartu. Dobrá, keď veľké, v poriadku. A som zavolal cigánov, Romov z romskej osady. Oni to pochopili tak, že brali zo sebou aj obrusy, ešte aj príbory, aj taniere viazali. Ja som sa tak smial, to mali potom problém s tými organizátormi. Ja som sa len smial, kývol z rukou. Však potom z detských domov, z polepšovne, týchto som mal. Mojich chlapcov som mal tam. Také 1100 obedov vydali oficiálne a potom už neviem, jak vydávali. Maličkosť len taká, ja som sa pomodlil pred jedlom, ale zabudli mi dať jesť, bo som z ruky do ruky hneď išiel. Tu babka, tu tetka, všetky blahoželali, ja som bol taký lačný, si myslím, páni, kedy sa už najem. Hej, ja som sa v noci predtým modlil, ja som sa tešil, že budem kňazom, lebo tam je jedno, aké pozadie. Co tu, aké si dajte pozadie, aké chcete, ženy, dajte si, čo chcete, aké pozadie. To pred Bohom, to pred Matkou Božou. Toto si nedáte ukradnúť. Ja a Boh. Biskup má na hlave čiapku. Solideo. Ja a Boh. Nikto viac. Ja a Boh. Ty a Boh. Ty matka. Ty otec a Boh. Cez koho? Cez Pánu Mariu. Toto robce. Starý spôsob života. Prosím ťa, Matka Božia, pomôž mi. Áno, vo mne je kvás farizeja, bo ohováram, osočujem. Áno, aj zákonníka, bo sa vysmievam. Ale Matka Božia, pomôž mi starý spôsob života zatopiť, utopiť to a priveď ma k Ježišovi. Nový spôsob. To je ono. S tou túžbou, keď stade odídeš, nebola si tu nadarmo. Nebol si tu nadarmo. Nič ti nemôžem sľubovať, Matka Božia. Aj tak to nesplním. Prišla som ťa prosiť. Prišiel som ťa prosiť. Môj Bože, nemôžem sľubovať alebo hovoriť, že som bol dobrý, bola dobrá. Ani, že budem dobrý, dobrá. Ja ti tu tak kutíku duše, jak ten mytník vzadu, šepkám, ja už nechcem byť zlý. Matka Božia, pomôž mi. Amen.